Spoločnosť Triu SRO je rodinný podnik a najväčší slovenský poskytovateľ služieb v oblasti domáceho a medzinárodného sťahovania v rámci celého sveta, ktorý má už viac ako 20-ročné skúsenosti. Škálu našich podnikateľských aktivít doplňame o exportné balenie a skladovanie. Našim klientom ponúkame vlastný moderný sklad, ktorý je temperovaný a chránený bezpečnostným systémom. Zakladáme si na kvalite a profesionálnom prístupe. So spoločnosťou Triu SRO presťahujete váš byt, kanceláriu, trezor, klavír alebo iné ťažké bremená. Vďaka našim skúsenostiam a ochotnému prístupu sa stane pre vás sťahovanie bezstarostnou záležitosťou. Kladieme maximálny dôraz na bezpečnosť pri manipulácii s vašim osobným majetkom. Spoľahlivú vnútroštátnu a medzinárodnú prepravu do 24 tón zabezpečovanú skriňovými vozidlami ocenia najmä firmy, ktoré potrebujú rýchlo dopraviť tovar. Našim klientom sme k dispozícii v Bratislave, Žiline a Košiciach. Všetky informácie o nás a našich službách získate na našej stránke www.sťahovanie.sk.